Vitajte pri hre Keď prestane hudba, choď domov. Hru sa môžete hrať kedykoľvek počas roka. A hoci kde na vonkajšom otvorenom priestore. Na hru budete potrebovať mobilný telefón na prehrávanie hudby. Ďalej budete potrebovať predmety, ako sú plastové kužele, kamene alebo iné predmety nachádzajúce sa v prírode na označenie domčekov. Cieľom hry je voľne sa pohybovať a tancovať pri hudbe a trénovať svoje reflexy. Na veľkej hracej ploche sú rozmiestnené body predstavujúce domčeky. Sú označené pomocou akýchkoľvek dostupných objektov. Počet domčekov je rovnaký ako počet hráčov -1. A teraz začnime. Rozdelíme sa na 2 týmy. Keď DJ spustí hudbu, všetci musíme tancovať po celej hracej ploche. Je zakázané len stáť okolo domčekov. Keď DJ zastaví hudbu, každý si musí nájsť útočisko v jednom z domčekov. Tým, ktorého ani jeden hráč neostane bez domčeka, získa bod. Ak hráme hru individuálne a nie v tímoch. Hráč, ktorý zostane bez domčeka, vypadne z hry a zároveň je aj jeden domček odstránený z hracej plochy. Takto pokračujeme, až kým nezostanú len 2 hráči, ktorí budú súťažiť o posledný domček. Na hru sú potrební najmenej 2 účastníci, či už deti alebo dospelí. A jeden DJ, ktorý púšťa a zastavuje hudbu. Na hru nie je potrebné nič iné, iba jeden mobilný telefón.